Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Ježiš padá pod krížom. Je len na začiatku cesty, no už teraz je vysílený. Padá pod ťarchou toho, čo nespáchal. Svoj fyzický pád som zažil aj ja. Stalo sa to v tú noc, keď sme sa s ostatnými apoštolmi ocitli uprostred búrky. Sami, bez nášho Pána. On však nad ránom kráčal po mori a približoval sa k nám. Keď som ho zbadal, rozhodol som sa výjsť mu oproti. Dôverujúc mu, vystúpil som z loďky a kráčal po vode. Fúkal však silný vietor, zľakol som sa a začal sa topiť. Môj pád spočíval v tom, že som svoj pohľad odvrátil od svojho Pána a nechal som sa vystrašiť búrkou. Aj ty vo svojom živote kráčaš za Kristom. Nezabúdaj ale, že problémy, búrky tvojho života nesmú odvrátiť tvoj pohľad od Pána. Nemôžu ťa znepokojiť. No aj keď sa tak stane, staň spolu s Kristom a s pohľadom upreným na Neho kráčaj ďalej za ním.